Niekedy rozhoduje aj farba. Mám ju. Tak to už takto sme až klesli, my ostatní traja. Ale toto je one man show, dneska nechajme ho. Dneska? Bez vody to nejde. Vy umývate ľudí. Sa spýta, že bez nejakej vody. Destilované? Píše knihy? Nie. Píše tak, ako počuje? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.